tento program vám prináša portál www.hlasvo.sk. Dobrý večer. Jak starnem, zistujem, že pribúdo veci, pri ktorých sa deti tešia, a ja som nasratý. Napríklad sneh. Krásne sa na neho pozerá. Záhrada vyzerá z okna najlepšie počas celého roka, lebo sneh zakrie všetok bordel, čo tam za celý rok nahromadí. Ale potom mi volá sused, že ako jediný z celej ulice nemám odhrabaný chodník a je po radosti. Nechápem to odhadzovanie snehu. Aký logika. Ráno ide zhrňač po ceste a očistí ju. Potom všetci výjdu s lopatami a maháču ten sneh nazad na cestu, jak ujebnutých. A navyše ešte nikdy nikto nešmikol na čerstvom snehu. Však to nešmíka. To vám puká pod nohami, lepí. To skôr šmiknete v kúpeľni. Hlavne, ak sprchuje moja žena, lebo to je celé mokré, nechápem, čo tam robí. A rovnako to šmíka, keď sa sneh odhrabe po dupe, lebo tam vznikne taký tenký vrstva, ktorý v noci zamrzne, a stavím sa, že ľudia budú padať pred domami tam, kde je odhrabaný sneh, ale pred mojím si budú deti robiť anielikov v snehu. No, však tak to je, ne? No. To bola moja najväčšia radosť s kamarátmi, keď som bol vojku Ágošto, no anielíčkov robiť, ano, a ešte stavanie snehuliaka. Raz sme jedného postavili okolo hydrantu, sme ho tak akože oblepili ten hydrant snehuliakom pri ceste, lebo sme vedeli, že somsed letavaj, ktorý bol väčšine nasratý, nám ho ráno autom prejde. A aj o to pokúsil, ako sme čakali. Vyletel mu motor z auta a on sa fajne otrieskal o volant, vtedy ešte neboli airbagy. Ďalšia vec, čo nenávidím na snehu je, že môj syn aj moja vnučka, keď na sneži, vyťahnú sánky alebo boby, postavia sa do dverí a kúkajú na mňa, akože ideme von a ty budeš ťahať. A to viem, že prázdne sane do kopca a oni vedľa mňa, obaja na ne sadnú a ja ťahám jak taký somár a keď sa chcem s nimi zviesť dole, že aspoň trošku zaspomínať na detské časy, tak mi povedia kurby malé, že už nezmestím. Prvá jazda, vykotili sa v rýchlosti asi 50 km za hodinu, však sme v obci rýchlejšie by ani nemali, si vravím dobre, nič im nestalo, ale budú v šoku. Vymenia sa ne za tablet a bude kľud, no iste. Malá vstala, sneh mala všade. V ústach, v ušiach, v očiach a napriek tomu dokázala vykrieknúť, že to bolo cool, dedo, ideme ešte raz, kde trčíš, poď, treba ťahať hore. A že nech ide aj Oma, akože Ildiko. Hovorím, ak dáte vašej 30-kilovej babičke Ome ťahať sane do kopca, tak do 2 sekúnd letíte aj s ňou dole kopcom a skončíte až v potoku. Nedala si vnučka povedať, zavolali za Ágoštonom aj Ildiko a že chvíľu jej nebudú hovoriť Oma, ale Pomo. Lenže moja žena je tak slabá, že dokedy nevládze ani spláchnuť, nemešte, aby ťahala sane do kopca. Takže teraz ťahám do kopca nem iba 2 deti na sánkach, ale ešte aj Ildiko, prezývanú tiež Poma. Po treťom výstupe mi vyskočil bederný kĺb, po štvrtom ma seklo v krížoch a po piatok som mal nábeh na infarkt. A miesto toho, aby o mňa postarali, tak mi Ildiko vynadá, že mám slabý kondíciu. Sedím pri peci, vyhrievam si telo, hľadám na internete, koľko stojí nový bedrový kĺb a kde robia dobrú masáž chrbta. Snažím niekde zachytiť nenápadne medzi riadkami, že či tam není aj happy end. Ale nenašiel som nič. Infarkt som vyliešil borac pálinkou. Ale to nebolo všetko, čo sa týka akože tohto víkendu. Moja Ildiko bola velice snaživá. V nedeľu ráno jej napadlo, že ideme Ágošto naučiť lyžovať, že už je čas. A počúvate, najlepšie na tom je, že ona to povie tak, jak keby ju to práve napadlo, ale už má pritom normálne akože zarezervovaného inštruktora, aj vybraný kopec, na ktorom sa to odohrá. To mi akože trošku odlahlo s tým inštruktorom, že to nenechala na mňa, lebo ja som na lyžiach stál naposledy na lyžiarskom zájazde na gymnáziu. Aj to len chvíľu, lebo som si zlomil nohu hneď prvý deň pri druhej jazde. A na druhý deň to isté stalo mojej spolužiačke Lakatošovej a keď všetci vypadli potom ráno na svach, tak som najprv prišiel krivkajúc ku nej na izbu a o pár sekúnd na to som prišiel aj opanictvo. Nemá význam vám opisovať, ako to vyzeralo, lebo to nedá predstaviť. Tipujem, že ste nevideli, ako majú sex dvaja so zlomenou nohou, lebo to zase v porne nebýva akože častá téma. To je, povedal by som, na scenáristov tohto žánru trošku už moc zamotaný príbeh. No, takže zaspomínali sme a teraz nedeľa. Áno, vybrali sme na Bratislavskú kolibu, na Somársku lúku, či ak to tu volajú.
No poviem vám, ideálne miesto na lyžiarsky kurz. Tam bolo toľko ľudí, že aj keby išiel Ágoš to nebodaj padnúť, tak vždy bude vedľa neho dakto, o koho sa môže zachytiť. Mal nás tam čakať inštruktor Marek. Voláme, nedvíha. A v tom dave, keď sme vykríkli, že Marek, tak sa otočilo asi 16 chlapov, že čo je. Ildiko kukla na mňa. Ani nemusela nič hovoriť. Bolo mi jasné, čo odo mňa chce. Ale jak mám učiť dakoho lyžovať, keď nemám lyže? Spomínal som už, že moja žena, keď čo vezme do hlavy, tak nedá vytl zvon ani bucharom. Normálne vybavila od nejakého pána, čo si zlomil ruku a čakal na pomoc, že mi požičia lyžiarky a lyže aspoň na pár jazd, kým dorazí sanitko. Zase, bral som to z tej lepšej stránky. Sanitko je na ceste a to ešte ani nejsom na svahu. Tak možno dorazí skôr, jak ja dolámem. To som bral ako obrovský bonus. Lyžiarky mi sadli, ďalšie dobré znamenie. Vzal som Ágoštona, postavil som si ho medzi moje lyže. Teda moje, no tak požičané, no však ale viete, ako to myslím. A hovorím mu, fiačkám, ideme a ty len rob to, čo ja. A spustili sme sa. Asi to bude tým, že lyže pred 30 rokmi boli iné, jak tie dnešné. Jedným slovom, neboli tak rýchle kedysi. Aj keď sme ich správne namazali, no ja som sa rozbehol takým štýlom, že som nedokázal zastaviť. Ágoštona som stratil hneď v prvých metroch a v duchu som sa len modlil, aby nezobral moje slová príliš k srdcu a nerobil úplne presne to, čo robím ja. Ja som kľučkoval medzi lyžiarmi, deťmi na saniach a na boboch, psami, svetnými košmi a lavičkami, rukami som robil pohyby, ako keby som tancoval breakdance v 80-tych rokoch a v rýchlosti asi tak 100 km za hodinu som sa velice nebezpečne blížil k lesu. Bolo mi jasné, že tam už to nevykľučkujem, tak som sa hodil na zem. Ešte predtým som rýchlo snažil vyhodnotiť, že na ktorej strane tela sú životne dôležitejšie orgány. Tak som to vyhodnotil podľa srdca a hodil som sa doprava. Bolo to inak dosť jedno, lebo ma kotúlalo ešte asi 100 metrov zľava aj zprava. Celá zjazdovka stíchla. Mildiko hovorila, že ešte aj ľudia v bufete prestali jesť, piť a kecať. Voda, ktorí rýchlo zapínali mobily a nahrávali Maďara, jak sa kotúla k lesu. Pán Božko si ale v ten deň asi povedal, že má všetkých v paži a bude dávať pozor iba na mňa, aj s celou armádou strážnych anielov, lebo je až neuveriteľné, že som si nič nezlomil. Dokonca aj tie kríže mi tak akože popravili, celkom aj ten bederný klb. Fajn som sa cítil. Jediné, čo sa zlomilo, boli lyže. Jedno mi vyplo pak, že mi ju vlastne nevyplo, ale mi to vyzulo aj s lyžiarkou a tú lyžiarku sme už nenašli, ani tú lyžu. A druhá zlomená. Celkom prázdno táto jazda stala 1200 euro a zmrznutú ľavú nohu, na ktorej som nemal lyžiarku a bolo treba vyšplhať hore. Musel som nastúpiť s nešťastníkom, čo mi požičal výstroj do sanitky, ktorá medzi tým došla. Na krmárok som z bankomatu vytiahol peniaze a tie som mu potom doniesol do röntgenovej čakárne. Taxíkom som utekal nazad na kolibu, kde zatiaľ Ildiko hľadala na kopci nášho syna. Cestou taxíkom som dumal nad tým, jak všetko podražilo za tých 30 rokov. Už aj 40 to bude pomaly. Lyže s úlou, ktoré som mal na lyžiarskom, stáli 150 korún. Tak ja grátam, tak grátam, nejaký to kurva rozdiel. Ja viem, že Rosiňol není Sulov, ale zase odtál potál. Keď som dorazil na kopec, tak som našiel Ildiko, Ágoštona a už tam bol aj inštruktor Marek. Ale z výcviku nebolo nič, lebo môj syn ho odmietol, že on iba zapucím, lebo vraj je to väčšia sranda. Ako som neskôr zistil z rozprávania, tak môj syn presne robil to, čo ja, ale keďže mal len 25 kg na rozdiel od mojich 90, tak nenabral takú rýchlosť. Miesto toho nabral mladého muža, ktorý niesol 4-krát aperol a 3 langoše. Takže ma tento výlet dodatočne stál ešte ďalších 40 eur. Ako 40 eur za 4 aperol šprice a 3 langoše, ako dosť aj na kolibu, ale asi v tom bol zarátaný aj pringel. No však nech mi nikto nehovorí, že si tu pýtajú vysokohorskú prirážku, keď hociaký panelák na Nivách je vyšší ako tento kopec. Cesta domov bola dlhá, lebo približne v tom momente, ako sme my rozhodli, že odchádzame, tak rozhodli odísť všetci. Asi pochopili, že našim odchodom sa tu končí sranda na tomto kopci a tým pádom sa vytvorila taká zápcha, jakú som mal naposledy, keď som objavil v jednom hoteli čokoládovú fontánu a vyskúšal som do nej namočiť všetko, čo som našiel. Od ovocia, ktoré bolo doporučované, až po krevety, ktoré po mojej skúsenosti fakt nedoporučujem máčať do čokolády nikomu. Došli sme domov až večer.
A ja sa modlil, aby prišiel odmak a aby sneh zmizol aspoň na rok. Vám všetkým želám, aby ste lyžiarsku sezónu prežili bez zranení a v zdraví a nezabudnite, že už tento týždeň rozbieha naša jarná šnúra. Radi vás uvidíme 27. januára v Kultúrnom dome v Šamoríne, kde prídeme aj s Ildikou s programom Lacikám nedráždi. A s mojím podcastom na vás teším opäť o týždeň. Vysont a tášno.